Čau, moje meno je Jasmil a dneska si robíme také špeciálne video. Mal som sa odhaliť za 50 odberateľov. Máme 32. Dneska sa odhalím, ale teraz ešte vidíš cenzúru. Ale nebude celé video cenzúra, bo ja keď lusknem, no tá cenzúra zmizne, ale ešte teraz nebudem luskať, aby zmizla cenzúra. Chcem vám poďakovať za 32 odberateľov, ešte kebyže dáme trošku, no tak už máme tých 50 a môžem robiť live streamy. Potom ešte mám nový Instagram, teraz tu tak máš meno môjho Instagramu, daj mi tam follow a tam budú všetky informácie. Takže idem asi lusknúť, aby ste videli ako vecko. No, tak teraz už cenzúru nemám. Toto som ja. Proste som to ja. No. Teraz si povieme o mojom stavu zo PlayStation 5. Takže v presne tento moment som sa rozhodol, že setup nebudem už ukazovať, lebo rozhodol som sa, že to bude na ďalšie video.